Dobre, poďme sa trošička pozrieť na zúbok používaniu Microsoft Word, to znamená, ako efektívne použiť, aby ste s ním vedeli lepšie pracovať. Takže prvá taká záležitosť veľmi jednoduchá a to, že keď máte aplikáciu, software, ktorý používate pravidelne, je dôležité a dobre ju pripnúť, to znamená urobiť tzv. pinning. Je to veľmi jednoduché. Spodná časť vo Windowse je tzv. task panel alebo panel úloh. Áno, táto časť, na ktorú ukazuje myškou. Všimnite si, je tam momentálne otvorený Word a ak na ňo dáte práve tlačidlo myšky, podotýkam práve tlačidlo myšky, je tam položka, ktorá sa volá, že buď pripnúť a keď je to pripnuté, tak zrušiť pripnutie na paneli úloh. Je dosť možné, že na vašom firemnom notebooku počítači už dávno tento program pripnutý máte, lebo tak to urobil administrátor. To znamená, keď používate pravidelne nejaký software, logicky, keď ho otvorím, dám práve tlačidlo myšky, aby som si ho pripol. Prečo? Aby som to nemusel dať v štart ponuke, alebo mal napríklad pracovnej ploche a tak ďalej. A teraz, vy keď máte nejaký software pripnutý, tak vy vienete na ňo pripínať aj dokumenty. Dajme tomu, že pravidelne každý deň pracujem s nejakými zblúvami, pracujem s nejakou dochádzkou, pracujem s nejakými dokumentami, ktoré sú podklady pre účtovníctvo alebo pre nejakú inú agendu. Všimnite si, že keď som dal ešte raz práve tlačidlo myšky na tú ikonku pre Word, tak vidím, že ho mám pripnutý a nad tým sú nedávne dokumenty. A teraz dajme tomu, že ja pravidelne pracujem prezenčnou listinou, lebo sem chodí napríklad ľudia, ktorí sa prídu vzdelávať, mám tu nejakú príručku, takže vyberte si medzi nedávnymi dokumentami ľubovolný a všimnite si, tu je tiež takzvané pripnúť, tam pán pripínačik. Takže ja si takto môžem pripnúť ďalšie ľubovoľné dokumenty, ktoré umožnia to, že na jeden klik ich viem otvoriť za predpokladu, že niekto nevymazal. Takže zopakujem to. Dajte pravé tlačidlo myšky na ten Word. Zrejme už ten Word bude pripnutý, lebo tak je nastavený váš počítač, ale pripnite si ľubovoľný z týchto dokumentov, ak tam nejaký uvidíte. Môže to byť napríklad tá vaša príručka tak to zabezpečíte, že to potom nemusíte mať na pracovnej ploche alebo niekde to hľadať. Jednoducho na jeden klik to bude potom dostupné cez položku pripnutie. Takže pripnutie je úplne taká, že elementárna záležitosť, ktorú je dobrú mať poriešenú. Takže pripínajte. Áno, to sú nedávne dokumenty, ktoré boli otvorené. A teraz predstavte si, že tam chcete pripnúť dokument, ktorý nie je nedávny. To čo sa urobí je, že zoberiete ten dokument, ktorý je uložený napríklad na pracovnej ploche, alebo na nejakom mieste v počítači a pomocou pravého tlačidla myšky ho ťaháte do toho Wordu, do tejto ikony. Zopakujem to. Ja si tam môžem pripnúť dokumenty, nielen ktoré boli nedávne, ale akékoľvek. A tak sa to bežne aj robí, že vy máte napríklad možno niekedy aj tri dokumenty, ktoré doklečka otvárate každý mesiac, od dochádzky, plánov, harmonogramov a tak ďalej. Takže ja ich nemusím nutne otvoriť. Ťahám ich pomocou práveho tlačidla myšky a pustím ich sem do tejto oblasti, sú pripnuté dokumenty. A je pripnutý. A teraz, keď sa budete pozerať, všimnite si, mám nejaký wordovský dokument. Dajme tomu, že teraz mám nový wordovský dokument, ja ho nakopírujem. Nazvem to, že toto by bola faktúra, no? Šablona na prefaktúru, ktorú použijem každý mesiac. Môžu ma napríklad na pracovnej ploche, môže byť niekde úplne inde. Všimnite si, držím práve tlačidlo myšky, preťahnem to tuto na tú ikonku Wordu, áno, ideálne ale aby ten Word bol samozrejme zapnutý a sem do tejto oblasti si ju prepnete, pripnete. Môže sa stať, že to máte zablokované, pretože na tých počtečoch viete ako administrátor urobiť to, aby, sa tam, aby bol zákaz pripínania takýmto spôsobom. Ale vo vašich Windowsoch, v organizácii, keď máte Windows 10, tak to pripínanie by nemalo byť blokované, aspoň čo mám ja informácie. Takže to pripínanie vám bude fungovať, keď to budete ťahať tým pravým tlačidlom myšky. Tak to vyskúšajte. A keby náhodou to nefungovalo cez to práve tlačidlo myšky, tak vždy môžete urobiť to, čo vždy. Otvoríte ten dokument a potom si ho pripnete. To by malo fungovať vždy.